Dobrý deň, ahojte všetci, toto je natáčanie môjho prvého videa. Je to o tanku Panzer III Aus A. Takýto tank si nikde nezakúpite, pretože je to môj originál. Je to zmesou viacerých stavebníc z Lega. Ak vidíte, má hnedé pásy, takže nehodí to k tomu, ale je to celkom pekné, mne sa to páči. A z historického hľadiska tento tank nebol použitý vo vojne, bolo vyrobených len 10 testovacích prototypov a neúspelo, mali slabý pancier, takže ich do vojny neposlali, aj keď dielo mali dosť silné. Takže poďme na vec. Takže, ako som spomínal, pásy sú hnedé, tiež nie sú presne ako by mali byť, ale to by bolo dosť zložité a neviem, či by sa mi to podarilo s súčiastkami, ktoré mám. Sú aj spevnenia, ako môžete vidieť, aby sa mi tie čierne súčiastky, ktoré držia tie pásy, nevypadávali. Máme obrnenia na pásy. No to vyzerá dosť čudne, ale je to dosť veľká výhoda pre ten tank. A tu máme ešte gulomet. Toto je okienko pre vodiča tanku. Tu máme nejaké vecičky, keby sa niečo poškodilo. To je motor. Nádržka, ďalšie chrániče pásov. Tak to asi vyzerá z bokov. Pozme si hlaveň. Dosť sa podobá a toto je tam na schvál, je to tak z boku, lebo ak si kľudne si dajte do Google, že Panzer III Aus A a uvidíte, že to tam je tak. Je to mimochodom otvor pre strelca a komandéra tanku. Takže dielo je preto malé, lebo je také v skutočnosti, môžete si to pozrieť. A to bude z tanku asi všetko. Musím si pozrieť armádu, alebo jak to nazvať v tanku. To je komandér. Tiež to nie je žiadny originál, je to z Lega Star Wars, Lega Police a ďalších vecí. Toto je tiež to nie je originál, je to z Lega Indiana Jones, by vás to zaujímalo. Toto je vodič tanku, pardon, to bol strelec. Vodič. Radiooperátor a ako posledný je nabíjač. Tak to je pre dneska všetko. Ďakujem, že ste pozerali moje video a dávajte lajky a píšte mi. Dovidenia na budúce.